Kvalita, spoľahlivosť a výnimočné produkty. To sú hlavné prednosti firiem ocenených medzinárodným programom hodnotenia značiek Superbrands. Z tisícok nominovaných spoločností ich vybrali slovenskí spotrebitelia a odborníci z oblastí marketingu, brandingu a biznisu. Výsledkom je skupina značiek, ktoré svojím príbehom inšpirujú, motivujú a posúvajú hranice. Všetkým oceneným za rok 2020 srdečne gratulujeme.